pardon, po pravej. Ideš, Kúsek, Beto, čo máš- sekaj. Nie to, ale toto, čo máš rozštepené. Túto ľavú stranu, pravú. Tak dám to ešte na 5 razy. Stavme sa, že... Ty môžeš, ale ja nie. Ja už som nemlátom. Tak Ty poď, to- no, poď to tak. Nejdem. Poď, Stavme sa, že... predstavím sa. Myslíš? A poď, jebni to. Sitla, ja dať čvarka mať jazda. Koľko ja to neviem rozjebať na to dopis. No buchni s tým. Môžem si pomôcť. To vážne? To som čakal od toho. Počúvaj, Táňa, a naschvál kvôli tebe. Aha. Nech chlap, príď sám Bohu, že kvôli tebe. Čo? Ja ďakujem teda Táni, fajno. To si piloval? To, Ja viem, počul som tú pilku teraz. no, prestan. Prestan. Prestan, Si ty opičák, ty jebo. prestan. Aha, pozor na tie prsty. Ja to na Facebook, vieš. Hasiči. Pod,